Čo si si myslela, keď som ti povedala, že chcem prebehnúť z Košic do Bratislavy? Ale pravdu. Nie pravdu. No, akože nic, akože proste OK. Jakoby, bude dobře, když jako vydrží 2 dny, no. Takže si si nemyslela, že to dá, hej? Ne. OK. Čistý blázon. Takže ti si si myslela, že to nedá, hej? To je nedáš. Ešte je Klobúk dole. Ešte v tom Poprade, keď si ma zachraňoval, hej? Hlavne ten druhý deň, že toto není možné. Áno, verila som ti. Fakt? Hej, verila som ti, že to dáš, pretože ťa poznám a myslím si, že si človek, ktorý robí rozhodnutia na základe toho, že vie, že to dokáže robiť. Predo mnou je Dom svätej Alžbety, za mnou je spievajúca fontána. Toto sú totiž Košice a ja za malú chvíľu vybieham do Bratislavy. Znie to asi úplne bláznivá šialenie, nejde o žiadny pokus o rekord ani o naháňanie kilometrov. Ide o beh Václav Slovenskom z východu na západ, ktorý bude trvať 11 dní a postupne sa pokúsim zdolať všetky úseky, ktoré sú naplánované. Cieľom tohoto je inšpirovať, motivovať, dodať odvahu dokázať veľké veci a predovšetkým odvahu pomôcť. Mojím cieľom je totiž vyzbierať za tých 11 dní 1000 eur pre tým odvahy, za ktorý tento beh bežím. Peniaze, ktoré sa mi snáď vďaka vám podarí vyzbierať, budú venované onkologicky chorým deťom na zážitkovú terapiu. Tak, a úloha zistená. Začať beh. 3, 2, 1. Bežím! To je, že aká trasa. Pomoc. Ahoj, Košice. Môžeme ďalej. A toto je čo za džunglu, prosím, pekne. To mi nikto nevraví, že toto je trasa. 17 kilometrov za Košicami. To teda ešte nič nie je. Už sa trochu stmieva, tak som nahodila reflexné prvky. Ale nádherne, nádherne sa konečne dýcha. Jaj, paráda bežať. Mám za sebou prvý úsek, to bolo 25 km a končím vo veľkej lodine. Strašne fajn to bolo. Toto mám, že 25,49 km. Strašne príjemné to bolo, lebo sa dobre dýchalo. Ale nie som si úplne istá, že či chcem behať takto ráno, akože skoro ráno, alebo takto v noci. Takže tu som skončila a tu budem zajtra pokračovať. Raňajky v tejto krásnej záhrade. Poriadil Honza. Čo tu máme? Co nám dal? A Košický autopark. Máme tu syr červeného kameňa, uhorku, avokádo, rajčiny, agáče, kávička. Tak dobré ráno. Čau. Je druhý deň. Tam, kde som včera skončila, vo veľkej lodine. Už sa konečne naučila ten názov. Tečie rieka Hornát a popri rieke Hornát dnes pobežím veľký úsek do Levoče a je to, no, pôvodne sme si mysleli, že 55 km, ale vyzerá to, že to bude asi viacej, čo v týchto 30 stupňoch je veľká zábava. Ale je to prekrásne teda. A koniec sveta. No, z Košic do Oblavy, no. Nádherné, pretože konečne som v tieni a to teplo nie je také brutálne. Mám v sebe nejaké solné tablety, keby mi to teoreticky mohlo pomôcť. Toto sú miesta, kam by som sa nikdy v živote nevybrala, pretože vlastne tu nič nie je, ale má to zase úplne inú energiu.
úplne inú atmosféru. Je to jednoducho nádherné. Hej, hej, bežím z kopca, takže endorfíny. Na toto si musím spomenúť, keď pobežím do kopca. V rámci nejakej úspory energie si tieto kopce dávam chôdzou, pretože sa nechcem úplne odsacharidovať, ale mám neskutočnú spotrebu vody. Fakt, ako už som skoro toto všetko vypila a to som ešte niekde na 11 km dnešného úseku. A do čerta. Margicanský tunel, prosím pekne. On dúfam, že pôjde prebehnúť. A do Riti, tam mi auto pomnúkalo, že ma vezme. Nie, vôbec sa tu nebojím. Vôbec. Tunel som dala úspešne, ale aha, aha. Normálne, aký je dlhý. Tam bola taká tma, že som nevidela ani na krok. A samozrejme, že nemám čelovku, pretože na čo by som si ju brala, keď bežím za svetla. Ha? Bola by sa mi zišla. Ako musím uznať, že tento kút Slovenska je pri najmenšom zaujímavý. Alebo možno vôbec však. Nevieš, o čom hovorím. O tom, že krompachy stačí vidieť raz. Dobre, nevyjadruj sa. Tu je to vidieť. 50 km už mám za sebou. No ty kokšo. Tam je Spišský hrad. Trošku sme tú trasu zmenili, pretože toto sme si nemohli nechať ujsť. Dobrý si. Ne, ty si dobrá. A vyšlo mi to teda na 52,3 km. Počkej, ukáž mi to. A nestihla som zmrzlinu v levoči. Ani som nič nestihla, stihla som odbehnúť, no. Ale krásne je to, tá príroda je tu nádherná. Teraz sa dívam, že aké mám šramy na tých nohách. No, vôbec som síce nebola hladná, pretože to teplo je také dosť vyčerpávajúce, že človek úplne nechutí jesť, ešte ak veľa pijem. Ale aha. Tak tu sa u mňa Honza krásne stará. Asi by som sa mala najesť, že? Asi hej, sa mňa to videl. Toto je deň tretí a toto je levoča a je naozaj krásna. Škoda, že som oblečená takto, lebo inak by som sa išla pozrieť na oltár majstra Pavla z Levoče. Ale není čas strácať čas, presúvam sa do Spišského podhradia, kde som včera zakončila svoj beh a odtiaľ pobežím práve cez Levoču a potom popod Tatry a kde skončím, to nikto netuší, ale niekde proste dnes s tým pod Tatrami. A to je asi tak všetko. OK, som teda v Spišskom podhradí, presne pred týmto kostolom som včera končila. Ešte je nejakých 11 hodín, ale tie teploty už teraz sú dosť brutálne. Tak nič, no. Poďme na to. Spišská kapitula. Aktuálne na benzínke v Spišskom štvrtku za Petersenko Follow. Vidím sa úplne fantasticky. Som prekvapená, že teraz po takej krízi, ktorú som mala medzi 10. a 15. kilometrom, tak som niekde na 26. a je to úplne super. Aktuálne som si to stopla na maratóne. Aj? Mám tam 42,7. To je paráda. Tak. Toto je Svit, mesto vybudované pred koľkatými rokmi, Honzi, sme to vedeli, čo? Vedeli, 55? No, tak nejak. Ne, 60, niečo 65. My tam mali, že niečo oslavujú. No to je jedno, my si to doštudujeme a zajtra tým začneme, hej, toto video. V každom prípade som zabehla nejakých 48 kilometrov. Samý Komárbacha. Samý Komárbacha a
A teda ako teraz mám nohy bolia, opäť, že brutál, to dúfam, sa ráno postavím. A tá cyklostezka z Popradu bola strašná nuda už. Ale už sú vidieť Tatry a v každom prípade ja som dobehla z Košic do Tatier, hej? Ako, kto to má? Kto to má, přátelé? Super. Já docela jo, ty ne? No. Oni tak že... Jak jsem byl fázi, keď se bavím aj já. A kde jsi dneska ty žila, prosím tě, jako? Já dělal jsem ještě další. Mám lékařskou zprávu z včerajška, protože jsem byla dehydrovaná a mala jsem málo draslíka, ale v podstatě nic, no, dali mi infusku. A dala som si banán a je to dnes fajn, takže budem sa snažiť hydratovať aj naďalej a pokračujem. Zľubovala som, že dnešné edukatívne slovenské okienko začnem tým, koľko má svít rokov. Malo by to byť koľko? 84? Hej, hej. Tak 84. Super, ručičky, šikulka. Na Liptove, tady trochu prší. Nacval, stále běží. Ty jsi stěžovala, že je teplo? Zastávka na jídlo? No, že mu nesluší, ne? Ano, nádhera. A já tu mám nějaké zapekané cestoviny. Fiu. Konečne sa dobre dýcha. Za mnou Tatry. Vzduch nádherne čistý. A ja bežím smer Hybá východná. Toto je Liptovský hrádok. A toto je centrum mesta. Ja mám dnes za sebou 41 km. A dokopy je to 167 km po trase od Košic. A bolo to také, že akože cítila som sa dobre. Hej, ale jak prišla tá búrka a úplne strašne som tam vymrzla, tak je to vlastne taký zaujímavý paradox, že jeden deň sa idem úplne roztopiť od tepla a druhý deň fakt sa drkocem zimou a vedľa mňa padajú ľadové krúpy. Takže teraz sedíme do penziónu Ravence, kde sa v Liptovskej Mary ubytovať a oddychnúť si. Dobré ráno. No, dobré ránko. Tak takéto raňajky robia na Liptovskej Mare. Vážne, a co tam deláš vlastne, Václav? Nemáš dneska nahoru biežet? Mám, no. To bola by daleko. Václav Slovenskom, deň 5. Som v Liptovskom hrádku, kde som včera skončila. Toto, keď sa pozrite, tak tam je Martin a je tam aj Zadar a s nimi dvomi dnes pobežím. A Martina som vlastne spoznala úplne náhodou, takže dnes budem len bežať s tým doprovodom on. Aj strašné teplo, bude búrka, neviem. No ale super je, že pobežím okolo Liptovskej Mary. No,
ty tam máš hlavu? Aha. Ty tam fakt ideš obutý, oblečený, všetko. Tak toto vyzerá, keď človek beha so mnou, hej? Miláček, a co pak tu deláš? Trošku uvoľňujem niektoré svaly. A víš, proč som ti zastavil? Máš teďkom odpoledních už 13 km a ráno jsem měl 18 km a mě nějak dohromady dává 31 km. To mi stále chybí 2 km. Ale za 2 km bude. Bude. Toto je Vršiňová termálne srdce Liptová. My tu dnes skončíme, pretože som na 200 km, hej, čo je úplne neuveriteľné, ale to je ťažké. Nechceš tomu niečo len povedať? Seš dobrá, Václav. Najlepší. A je to náročné. Teraz, v tomto danom momente, pretože som chcela dobehnúť až do Ružomberka, čo ešte 10 km. A dnes to nedám a zase to nemá zmysel hrotiť. No. Tak v každom prípade 200 km. Deň... Ty pobiežíš. Deň 6. No, z Bešeňovej smer Martin s Duchoňom. Je to heroická púť snežnej pláni, človek musí odomknúť snežné brány, človek nemôže vstať tento boj, musí hľadať svoj Bož. A ako som bola poučená, tak dôležité je ochladzovať teda nohy, tepny, no ideálne celá. Nie, že prší, no priam leje. Tu raz bude diaľnica. Hurá! A tuto tier to bude rýchlejšie. Hej, hej. Trochu. Potom tam nebudem musieť behať, nie? Stavka na korbáči. Honzi, koľko máš za sebou kilometrov? Ona? Už má 30. Tak kdo ona? Beží tu ešte niekto iný? Som teraz na nejakých 47 kilometroch. Smerujem do Sučan. A... už ako vždycky ja tým maratónom trochu stratím motiváciu, hej, že sa mi už ťažšie beží. A Honza išiel pre auto. Jej, Vacvala, bež, bež, bež. Toto sú Sučany! Ja som práve ubehla 50 km, dobre, trošku ma niečo bolí, ale ako myslela som si, že to bude horšie. A práve v tejto chvíli som v polovici a čo sme hlavne zistili, že úplne blbosť sme išli na Martin, keď vlastne cez Martin nepotrebujeme ísť, takže za Martinu úplne vyhýbame. Takáto krásna príroda tu je a vlastne zajtra smer v Rúdky, ešte uvidíme, či nepôjdeme tam niekde za dom okolo vody, ale to je úplne jedno, som hladná. Smell, silly kamarada, melody, sentimenti.
včera úplne zbytočne zabiehala do mesta, že stačilo dobehnúť sem, takže som sa zase vrátila sem dnes ráno a pobežím ďalej zo Súčian do tam, do Lipovca. A potom bude vlastne ten najkľúčovejší moment a to je nejakým spôsobom sa dostať okolo Strečna. Ale všade na okolo sú búrky a škaredý dom rozostavaný. A dokonca aj teraz v tejto chvíli na mňa kvapka a trošku sa desím toho, jak sa dnes rozhýbam. Pomoc! Mám za sebou fakt len pár kilometrov. Konkrétne 3. Ah, zase mám pod strom. Tak prší, že som už úplne kompletne mokrá. Lenže to vidno, ej? Práve mi taký pán zastavil, že chcete bežať, alebo vás vezmem do Klačian. No, chcem bežať. Hej, chcem, ďakujem. Je vestu plávaciu. Mina potrebuje plávaciu vestu. Taká iniciatíva za otvorenie tunelu Strečno, aby sa konečne dalo po tej ceste normálne napríklad prebehnúť, pretože sme museli ísť úplne strašným malinčím poza zvodidla, aby sme sa dostali na tieto plte, ktoré nás prevezú cez vách a potom môžeme pokračovať. Vodné dielo Žilina. To je fakt nádhera. Pozrite na to. Toto je Nitča. Ja mám za sebou 45 km, takže som na 295 km. Zabludila som v absolútne hroznej ceste, ktorá nikam neviedla, tak som sa musela vracať. Špinavá som jak prasa. Aha. Mám nohy doprlené, oči, hlav. Takže taká trošku som demotivovaná na to, aká som akože bola nabitá. Ale zase som počítala s tým, že to Strečno dnes bude otvorné a bolo otvorné. A Strečno ma úplne dostalo a je mi teraz zima a potrebujem ísť spať. Asi toľko. Ideme k Ceduli Bytča, kde som včera skončila. Trošku ma štve, že už je hrozne veľa hodín. A stále chodíme spať strašne neskoro, včera sme išli spať okolo o jednej, nie? No, niečo po. O štvrť na dve. A jednoducho nemôžeme nejak domáhnuť časovú správu, ktorú máme. Takže jediné, s čím bojujem, je dosť veľký deň spať, ale... Mám pocit, že to ešte strašný kus. Ako sa volá, Honzi, tento kanál, okolo ktorého bežíme? Hričovský. Hričovský. To je príjemne pod mrakom. Veľmi príjemne sa beží. Tak co, devče, je ti teplo? Oblažujem sa, oblažujem. Je mi trošku teplo, no, ale je super, že teraz vlastne celkom dlho pobežím takto pri váhu, takže sa vlastne môžem oblažovať stále. Oh. Máš to tam nezošmykne, mi. A ja. A ak by sa to tam zošmykal, tak to točej. Svrepec! Neviem, či tam mám ja tam počuť. Cez kamiony? Ale skoro to sú. Opakujú oznámy miestného rozhlasu, no nič. Ja zopakujem, alebo vlastne poviem znova len to. Išli sme sa najesť v Svrepci. To bude ale jaká reklama pre túto reštauráciu u Koníka. Tento beh nesponzoruje reštauráciu u Koníka. Že tu majú, tu zatvárajú o 14.30, nevadí. Najeme sa vraj na benzínke dnes.
A tuto pán Akila Bužník. 0,000%. Si kvôli tomuto ma tu zdržal akože 20 minút, hej? Tak ďakujem. No, toto je Socha Beluša a odtiaľto ja som, teda konkrétne z Hloža. A práve preto ide tá trasa tak komplikovane, teda išla cesta Strečná, tak, pretože proste cez Belušu jednoducho prebehnúť musím, ale radšej poďme, nech ma nikto nevidí bežať. Toto je Ilava a ja mám za sebou už neviem koľkatý maratón. Ja tu budem dobre svetlo, nehybiť, aká som spotená. Takže mám zase ďalší maratón a ešte kúsok pokračujem ďalej. Ako sa cítiš, Honzi? Ja, výborne. Ja v podstate tiež. Tyjo, ale mám brutálne alergie, skús to natočiť, či je to tam vidno. Je to vidno? No, asi myslím, že to vidno je. Strašné, normálne vyzerám, jak keby som zostarla o 1000 rokov. No, nevadí. Ešte sa stavíme niekde v non-stop lekárni asi ideálne. Chytila som nejakú strašnú alergiu, ale to nie je podstatné. Mám si 50 km, čo je úplne neuveriteľné, že akože 8 deň ešte bežím 50 km. Teraz som medzi Dubnicou nad Váhom a Novou Dubnicou. V poli. Poli, no, tam je diaľnica, nádhera, tam je rybár, ale čo je podstatné, že mám za sebou 345 kilometrov, čo akože proste nepochopíš, jak som toto mohla zabehnúť za 8 dní, ale je to tak, no, blížime sa k cieľu a mamina sa určite bude blížiť. Tu, pri tomto diaľničnom moste, alebo skôr pod ním, tam za mnou je Dubnice nad Váhom, tu to niekde vedla Nová Dubnica a tuto za mnou je Váh a pokračujem do Nového Mesta nad Váhom. Toto je z Košic do Blavy deň 9. A do čerta, fakt sa mi nechce bežať. Stále sme v Trenčine. Ešte pred hodinou sme boli v Trenčine, ešte stále sme v Trenčine, pretože mala byť búrka, ale nie. Je proste demotivovaná, strašne mi to dobře jde. A som chcela proste povedať, že ak tomu cílu, že nebudem mať dort, ohňostroj a prezidenta, tak tam nebežím proste. Takže pane prezidente, my sa na vás tešíme. Vidím, že to rovno nekončí. No, tože ne. Nekončí. Keca. Ty na bežiacom páse. Čo tá príroda kúžia objevila. Hrozné. Green screen. To je náročné na hlavu. Tá to rovina. Dnešok je náročný na hlavu. Tak áno, táto slečna, alebo pani slečna? Slečna práve priniesla čerešne a vraj to čaká pol hodinu, áno. Tak to je neskutočné. Úžasné. Ale ďakujeme. Teda meškáte, neviem čo sa deje, meškáte. Ale mal som tam takú krízu, čo vám budem hovoriť. Brutálne, brutálne. Tak to je úlet, toto je super. My sme s Honzom bežali ten úplne najprišernejší úsek. Asi na kole. Áno, no. Po zdĺž toho Váhu, 30 km rovno, stále tie isté mosty, nič sa nemenilo. Ja som bola úplne zúfala, totálna kríza. Inak teraz sme v Novom Meste nad Váhom. A zrazu tam sedela slečna, ktorá priniesla čerešne. Ako klobok dole. Fakt, klobok dole. Povolené v Bulharsku, Václav ale vypadá tak dře jak Bulhár. Ale nie, musím sama uznať, že som sa podľa mňa ako strašne hecla od Čachtín, pretože na to, že na 30. kilometri som vlastne ani nemohla bežať, že? A tí
kýve hlavou, že... Hej. Ja fakt som proste na 30 km nemohla ani bežať, trochu som si dokonca ešte poplakala. A zrazu za tými čachticami tak nejak ako som sa vschopila a bežala som a bežala. Takže 48 km pred Nešou, dedinke Podolie končím. Sú to dve dediny za čachticami, kúsok od Nového Mesta. A neviem, či to cítiš tiež, ale ja cítim vo vzduchu, že to je bratislavský vzduch. Ja tady cítim pizzu. Ozaj. Takhle. No, bolo dobre. Oh, prepáč, čak, tá krabica je zle. To hej. Čo to je? To je ananásová? Jo. Fú, odvážny chlapec. V čachtici je ananásová pizza? Tak dobrú chuť. Dobré ráno. Dobré ránko. Ako si sa vyspal? Úžasne. Málo, že? Už si na to zvykáme. Aha, už začína boleť. Už aj spárok bolí. Takže deň, koľkatý? 10. Žila som v dedinke, ktorý názov si nepamätám. Podolie. A vyšli sme sa pozrieť ešte na Čachtický hrad predtým, pretože je fakt krásny. Deň 10. A už sme vlastne len akože za rohom Bratislavy, že? No za dvomi, dobre. Veľa by som hovoriť o svojich pocitoch. A nie, tak najsilnejší môj pocit je ten, že sa mi úplne nechce bežať. Ale tak zase už je to len nejakých 90 kilákov, že? Takže vlastne dnes si dám tak posledný najdlhší úsek. A ak to vyjde, takže niečo cez 50 kilometrov. Wow! Hej! Na Myjave je to taká krajina, že nikde nič, rozláhle polia, z kopca do kopca. Proste kde nič, tu nič. Koľko si vravel, že máš na teplomery? 49 to ukazuje. Hoho, na toto sa dobre díva. Okres Trnava. Malá melónová pauza v Naháči. Nie s Naháčom, v Naháči. Nám je výborný. Nebo nad Naháčom vyzerá takto. Znamená, že za chvíľku bude zase búrka. Nikto by si nejak ven nechce. S tebou nejdem, a hek sa blízka. Aj blízka, prosím, nie. Je to jedno. Tak veď dobehnúť z Košic do... kam som do Naháča, je ešte lepšie než do Bratislavy. Hrozné. Je to masaker, úplne totálne... Nejaká reality show, Carpool Karaoke. Ó, Carpool Karaoke, tak ktorý dáš? No, tak ale podstatné je to, že stále prší a prší veľa a boli sme teraz mimochodom na najhnusnejšom jedle v našom živote ešte k tomu, hej, to na mňa. To fakt nešlo, to ako... To fakt nie, to bolo zlé. Nejaký dvor u sedlieka, kde? Neviem, kde. A teraz sedíme v aute, čakáme, kým prestane pršať, čo je úplne na hovno zdržanie, pretože už je pol šiestej. Ja mám za sebou necelých 30 km a ešte mám bežať viac ako 20. A blízka sa a mám bežať cez pole, čo by mohlo byť celkom dosť nebezpečné. Takže čakáme. Neprší, vás falové nejebe. Jej, ja som vykrala trenery, tak som šťastná. Po 400 km silnička, trejly, konečne. Opitý má, stále ťa má,
Pozdravujeme Janku. Akože to bude úlet, som vedela, ale že až takýto, to je strašné. Fakt leje, to bahno sa mi prepada pod nohami, ale zase na druhú stranu, po 400 km takmer na asfalte, je to nádhera. Takto vyzerajú moje nohy po trnavských záplavách. Ako... Tak čo, ale stiažovala som si na to, na asfalt. A toto bola veľká paráda, veľmi veľká paráda. Na damičku. Mám za sebou 40 km. A ho zaosviežuje moje lítko. To trošku přitlačím, jo? Takže mám za sebou 46,5 km a musím skončiť to niekde v poli. Ja ani hovoriť nemôžem. Musím skončiť to niekde v poli. Chcela som dať 50, ale nedávam to. A neviem, snad dobehnem. Ani dobehneš. Slovenskom, deň posledný. Toto je posledný deň, moja včerajšia kríza. Ja verím, že zažehnaná. Už začínam mať zase pocit, že by som do tej Bratislavy dobehnúť mohla. Len trošku tá trasa ma trápi, pretože by to malo byť niečo okolo maratónu a Honza mi tvrdí, že 50 km. Tak verím, že to bude len maratón, lebo aj tých 50 tam už nechce, ale zase keď som dala 450, tak už dám všetko. Držíš? Mhm. Ať to na začátku nehrotíš, klidně pojď, dneska tam dojdeš. Prostě se tam dostaneš do tebe. OK. Kdyby ma tam máš dotlačit. Tam? Tak my vám ty medaile přivezeme. Oh, mě normálně pak bylo to, že to končí Honzu. A pokračujeme ďalej. Dobre, primárne do Bratislava. Tak ahoj a papa. Musím sa priznať, že fakt som úplne unesená z toho, aké je to tu nádherné. Teraz vbieham do dedinky Vinosady a úžasné na tom je to, že nebyť tohoto behu, tak by som všetky tieto miesta asi ani nenavštívila, takže naozaj to stojí za to. A jak sa ti beží, Lení? Dobre sa mi beží. Hej? Len musím prebehnúť okolo Eurovej, lebo on to tak naplánoval, takže mám ešte 2 kiláky dlhšie. Na druhú stranu, čo sú to 2 kiláky pre niekoho, kto zabehol 500? Tak, tak. A vieš čo? Poďme to natiahnuť, nech je to presne 500, vieš? Ešte párkrát obkrúžime Bratislavu. A tak musíme. Čakám, že po mne poletí vidlička. Poďme ju stretne. Jej, no tak to mám radosť. Ďakujem, Lenka, ahoj. Čau, ahoj, Chceš sa ma niečo spýtať? Nechci. Třeba jakou tu mají zmrzlinu? Pod ľudovitým štúrem? Mňa najskôr, že ako sa mi beží. A jak sa ti beží, prosím ťa? Pardon, mám sa asi dávať dieme. Že ako tu mám zmrzlinu? To už je ľudovitým štúrem. Ja tam každý. Obrzení. No, že modré. Vedľa ľudovitá štúra. Majú, že sakra dobrú zmrzlinu. Tam dám lieskový orech kúky za stračotelu. A nie, tento bet nesponzoruje zmrzlina z modry. Máme
teraz pauzuje, mám za sebou 31 km a nemohla som stať burger, lebo to, že není úplne bežecké jedlo, hej. Takže som sa musela dať risotto. Zapečené síru. Ale je zapečené zase s tunou síra, to je mimochodom nejaký slovenský národný šport zapekať risotto a všetko so strašne veľa sírom. No, ale ešte mi zostáva nejakých 18 km. Že? No a potom to skončí. A vieš čo, Honzi? Mne asi bude aj celkom o tom, že to skončí. Ja vím. Asi aj mne. Teda, ako... Se docela i rád vyspím a tak, ako... Nie, ale... na čo? No nie, je to také, že ja som mal na začiatku pocit, že je to niečo akože strašne veľké, hej? Že... A teraz rozhodám za sebou a všetci ma chcú čakať a všetci to chcú dobehnúť so mnou a ja vlastne mám pocit, že však nič tak výnimočného to nebolo. A jednoducho radšej by som proste skončila niekde tak nejak ako nenápadne a nech si toho nikto nevšimne a tak no. Smašné. Ani vieš? Ale to mi tak je. Takže to všetko pro tebe je tady. Vítame vás prijali na zborom. Nie, som vám takto opýtala, že to je náš. Poď. Ja som vás trošku pomohla, ja verím, že ešte sa tam niečo v plničku prída. Áno, áno, stopíš si. Áno, ďakujem, tam som mi za podporu, inak by som vás možno nebola. A bolo mi teplo, bolo mi zima, padali krúpy, všetko možné. A včera večer som si myslela, že mi do Bratislavy v živote nedobehnem. Koľko kilometrov? 487. zážitkovú terapiu onkologicky chorých detí a ľudia si mohli adoptovať moje kilometre na tým odvahy.cz, tam to nájdete aj vy, tak ak si adoptujete čo len za euro, tak budem naozaj veľmi rada. A podarilo sa mi vyzbierať viac ako 2000 euro. Ona nestihla to privítanie. Ona nestihla to privítanie. Co jsi říkala? 488? A kolik je to do toho Aše? A
Len som vám k tomu chcela povedať toľko, že keď budete mať niekedy pocit, že niečo nedáte, že je niečo náročné, tak si spomeňte na to šialené dievča, ktoré sa jedného dňa rozhodlo, že pobeží z Košic do Bratislavy. A podľa mňa, možno by som si trúfne povedať, že nikto neveril, že to skutočne dám, že to skutočne zabehnem. Bude dobře, když ako vydrží dva dny, no. Takže si nemyslela, že to dá, hej? Okay. Čistý blázon. Takže tiež si myslel, že to nedáme? To je, nedáš. Ale nebolo to jednoduché, tak ako v živote. Boli chvíle, kedy som si naozaj myslela, že nedobehnem. Chvíle, ktoré boli náročné, ktoré boleli. Prešla som si naozaj všetkými možnými emočnými momentmi, ale nejakým spôsobom som sa cesta dostala aj vďaka ľuďom, ktorí pri mne stáli. A v podstate 50 km pred Bratislavou som bola presvedčená o tom, že už to nedám, že fakt nedobehnem. A dala som to. A to je presne to, že keď sme tesne pred tým cieľom, tak môže prísť moment, že máme pocit, že už to nedáme. A evidentne po tom najhoršom príde to úplne najlepšie. Takže majte veľké ciele, choďte do bláznivých vecí, kľudne prejdite Slovensko alebo prejdite svet, pretože tie zážitky, to sú naozaj zážitky na celý život. A mne je úprimne ľúto, že toto neskutočné dobrodružstvo končí, ale na druhú stranu som šťastná, že som ho zažila. Pretože tieto zážitky by som sedením doma a ja neviem čo, dívaním sa na telku alebo vysením na internete nezískala. Takže nebojte sa riskovať, majte odvážne, bláznivé nápady a dosiahnete veľké veci. A nevravím, že tým, že som bežala, som spasila svet, ale verím, že sa mi aspoň nejakým spôsobom podarilo pomôcť a podporiť dobrú vec.